vítajte v meste Senec, nedaleko krásnych slnečných jazier. Nachádzame sa v projekte Vila Domy, ktorý si zaslúži vašu pozornosť. Tento projekt spĺňa požiadavky moderného bývania pre všetky vekové kategórie. Byty sa ponúkajú v stave holobyt s možnosťou dokončenia do štandardu za zvýhodnenú cenu. Neodmysliteľnou súčasťou sú kvalitné stavebné materiály, ako aj možnosť ovplyvniť dispozíciu bytu do začiatku výstavby daného podlažia. Dispozície s predzahradkami na prízemí, ako aj peknými balkónmi a terasami na poschodí. Moje meno je Štefan Šifer z realitnej kancelárie Kasmar Trnava. Ak máte záujem o tieto krásne byty, neváhajte ma kontaktovať.